Pôrodné asistentky sú kľúčový faktor pre dojčenie. Bývajú pri ženách v prvých chvíľach po narodení bábätka, keď bábätko využíva všetky svoje schopnosti a reflexy na to, aby sa začalo v kontakte koža na kožu dojčiť. Ženy sú v tomto čase jedinečne nastavené vnímať nové veci, spoznávať bábätko, učiť sa a nechať sa ním viesť k prvému dojčeniu. Prvé dojčenie by sa malo uskutočniť do hodiny po narodení bábätka, pretože ak bábätko už v prvej hodine po pôrode pije materské mlieko z prsníka, tak je to dôležité pre jeho celkové zdravie a prežitie a zároveň je to významný faktor pre celkovú tvorbu mlieka počas celého obdobia dojčenia. Práve pôrodné asistentky môžu v prvej hodine po pôrode žene povedať pár viet týkajúcich sa dojčenia, ktoré môžu rozhodnúť o tom, aké úspešné dojčenie bude. Ak je pre pôrodné asistentky dojčenie priorita, tak žene v prvej hodine po pôrode budú hovoriť napríklad toto. Už teraz máte v prsníkoch mlieko. Už teraz vaše bábätko od vás pije mlieko. Poviem vám, prečo je prísatie vašho bábätka na prsník správne. Ak vás niečo pri dojčení bolí, pomôžem vám, aby dojčenie bolo bezbolestné. Aj počas ďalších dojčení v prvých dňoch bude vaše bábätko piť materské mlieko. Ak je pre pôrodné asistentky dojčenie priorita, tak žene v prvej hodine po pôrode nebudú hovoriť toto. Bábätko má ešte zásoby z brúška, nepotrebuje sa teraz dojčiť. Bábätko treba v prvej hodine odniesť a vyšetriť, prinesieme ho neskôr. Treba sa pripraviť na to, že dojčenie zo začiatku bolí. Nemáte na dojčenie vhodné brádavky. Nenechávajte si ho dlho na prsníku, budete mať poranené brádavky. Svetová zdravotnícka organizácia zdôrazňuje, že dojčenie by malo začať do 1 hodiny po pôrode. Tento moment, známy aj ako zlatá hodinka, má obrovský význam pre zdravie ženy aj dieťaťa. Pôrodné asistentky a pôrodničky a pôrodníci môžu využiť túto jedinečnú príležitosť na to, aby ženy v tomto čase po pôrode podporili. Keď je pre pôrodné asistentky dojčenie naozaj prioritou, aktívne pracujú na tom, aby každá žena mala možnosť dojčiť po pôrode, mať príležitosť pre samoprísatie a zistiť, ako poznať, že bábätko získava materské mlieko. Pretože dojčenie stojí za to.